Som nesmierne rád, že sa konečne po mnohých rokoch realizovala rekonštrukcia a nadstavba konzervatória v Žiline. Práve v tejto nadstavbe sa teraz nachádzame. Bol to jeden z mojich najdôležitejších cieľov ako poslanca Žilinského kraja, keďže konzervatórium ako stredná škola spadá práve pod Žilinský samosprávny kraj. Základným cieľom celej rekonštrukcie bola práve nadstavba, aby sa škola kapacitne rozšírila a poskytol sa študentom a učiteľom potrebný priestorový komfort na vyučovanie. Vzniklo tu celkom 9 nových tried, vykonalo sa množstvo rekonštrukčných prác v interiéri plus vonkajšie zateplenie. Celá táto investícia bola naozaj veľká, približne 2 800 000 eur sa takto dostalo do Žiliny. Z pozície predsedničky rady školy by som sa týmto chcela poďakovať všetkým ľuďom, ktorí sa podielali na tom, že sa podarilo zrealizovať nadstavbu a rekonštrukciu A budovy konzervatória v Žiline. Nepodarí sa mi menovať všetkých, tak skúsim spomenúť aspoň predchádzajúce vedenie župy, súčasné vedenie poslancov, ktorí boli napomocní podporiť tento projekt a zahrnúť ho ako prioritu pri čerpaní úveru. Spomeniem napríklad pána Cibulku, s ktorým som spolupracovala a veci sa začali hýbať. Konzervatóriu v Žiline chýbala 30 rokov jedna dôležitá vec. Mať moderné, ale hlavne svoje priestory na kolektívne vyučovanie, čo sa touto nadstavbou podarilo. Mnohé žilinské mestské základné školy taktiež potrebujú kapacitne rozšíriť, vytvoriť špecializované učebne, rôzne relaxačné miesta na štúdium a oddych. Na nešťastie žilinský primátor Peter Fiabane v tomto smere dlhodobo nekoná a doplácajú na to práve žilinské základné školy. Mesto pod jeho vedením totižto v dostatočnej miere nehľadá financie vo vlastných zdrojoch ani v eurofondoch na tento účel. Som teda veľmi rád, že sa táto nesmierne dôležitá investícia do konzervatória podarila v spolupráci s vedením župy presadiť do rozpočtu Žilinského kraja a najmä dotiahnuť do konca. Ešte raz by som chcel poďakovať pani županke Erike Julinovej za veľmi intenzívnu a korektnú spoluprácu pri naplňaní tohto cieľa. Som presvedčený, že touto cestou by sa malo vydať aj mesto Žilina a konečne začať rozširovať kapacity mestských základných škôl, aby sa zlepšovali podmienky na kvalitné vyučovanie žilinských detí. Ja preto z mojej pozície mestského a krajského poslanca urobím všetko, čo bude v mojich silách.